Vítajte, dnes nás čaká jeden veľmi zaujímavý unboxing pracovných topánok od spoločnosti Jalas. Poďme na to. Ide o modelovú radu Exalter 9985. Táto topánka disponuje hliníkovou špicou, planžetou proti prepichu z textilných kompozitov a práve tieto prvky tvoria topánku, ktorá je veľmi ľahučká. Materiál z vršku tvorí kombinácia mikrovlákna a textilu, čo zaručuje vodeodpudivý efekt. Obuv je vhodná na každodenné nosenie, či do práce alebo aj voľnočasovo. Zároveň obutie a vyzutie topánky vám uľahčí rýchlo opínací systém od spoločnosti BOA. A v neposlednom rade sa pozrime na podrážku topánky. Podrážka je teda výbramová, takže nitrilový kaučuk, to znamená, že podrážka sa nevychodí tak rýchlo. To je veľké plus, čiže predĺží životnosť podrážky. Pracovnú topánku je veľmi dôležité hlavne vyskúšať, tak kľudne príďte aj ku nám na predajňu, kde vám veľmi radi pomôžeme a poradíme.